Dobrý večer. Dneska jsme fakt mali všetci jeden cíl, a to je zvíťaziť. A dlho na tom ihrisku bolo to predstavenie také nudné z našej strany. Nevedeli sme tie tribúny vtiahnuť do toho dia. Nemali sme takú tú kvalitu, aby sme si vytvorili nejaké tie gólové situácie. A síce v poli to bolo vyrovnané, ale nemali sme nič také, čo by stalo také za zmienku. A v podstate nad vodou nás v tom zápase držal určite fantastický takáč, ale nabádali sme hráčov aj cez polčas, že necítil som úplne zo všetkých, že fakt chceme ísť za tými tromi bodami, ale my sme všetky striedania na lavičke robili z pohľadu ofenzívy, tak aby sme skúsili niečo s tým zápasom spraviť, či už cez polčas išiel dole, možno menej ofenzívny, Bajnovič aj išiel tam Bernát, potom tam sme mali šťastnú ruku, že sme dali toho Daniela o pozíciu vyššie a on skóroval. Mali sme trošku aj šťastie v tom zápase, že oni nepremenili tie situácie. VAR nám pomohol, potom si myslím, že taký darček v podobe tej penalty, čo by nemuselo byť, ale jediné, čo ma tak teší, je, že tých posledných 10-15 minút bolo výborných pre ľudí, že sme ich vtiahli do toho deja. Ten zápas bol hore-dole, oni mali kľúčový zápas, potrebovali zvíťaziť. My sme už hrali, tam som potom cítil od všetkých chalanov, že sme hrali na to víťazstvo a zrovna možno z tej túžby také, že bod nám nestačí, tak sme robili veľké chyby v takej dezorganizácii, ale napriek tomu ešte ten taký, jak nám chytil tú penaltu, my sme mali také breakové situácie, ktoré my sme mali rozhodnúť ten zápas. Asi myslím, že my sme mali ten zápas vyhrať a nie prehrať. A vrchol všetkého potom celého toho predstavenia bolo, že neviem, 30 sekúnd dokonca ešte sme mali čistú loptu na kopačke a buď sa to dalo hrať, alebo už keď tak odkopnúť a nie to dať súperovi na nohu a potom nás ešte, neviem, či bolo 10 alebo koľko sekúnd dokonca nadstaveného času nás potrestal. Takže veľká škoda. Tí hráči na konci určite si ten potlesk zaslúžili, pretože fakt tam išli na krv, bolo to hore-dole, aj tí striedajúci hráči to mali potom ťažké, lebo ten blok už bol roztrhaný z obidvoch strán, ale tam aspoň to bolo tak, jak som si to predstavoval, že tam bolo cítiť, že chceme tie 3 body konečne získať v tej skupine, ale na to, že sme tam mali už doskúsených tých hráčov, tak sme nezvládli absolútne ten záver. A škoda, fakt škoda, ale hovorím, jedno, čo keď môžem vypichnúť, čo ma môže tešiť, je to, že fakt tých posledných 15 minút bol tak presne, ak by to malo vyzerať. Samozrejme, není to ľahké v takomto ťažkom zápase, aby to tak vyzeralo možno od začiatku, ale potom ten zápas sa aj postupne tými striedaniami, aj tým výsledkom sa veľmi otváral, bol zaujímavý a napínavý, len s veľmi nešťastným koncom pre nás nakoniec. I do toho Erikovho gólu ste tie situácie, že stále tam boli náznaky prakticky počas celého zápasu, situácií, ktoré sa dali vyriešiť lepšie, ale vždy ste to riešili, je len svoj názor nejak tak zbrklo podľa môjho názoru, tak čím to podľa teba bolo, že chalani nemali taký ten pokoj pre 16? Ale s týmto sme sa stretávali v podstate každý jeden zápas v Európe a môžeme pozerať z dvoch uhlov na to, že je to ako keby možno trošku zbrklo za nekvalita našich hráčov, ale na druhej strane je to kvalita toho súpera, že vás lepšie dostupí, že to tempo zápasu je vyššie a oni potom nemajú taký kľud na tej lopte. A myslím si, že práve to bolo, že nenašli sme taký ten nadštandardný ten výkon, ktorý by to otočil na tú našu stranu a preto ten zápas bol z našej strany taký nudný, lebo tá kvalita toho súpera, tej obranej štvorky bola o niečo vyššie ako tí naši útočiaci hráči. Ja som na nich, alebo som ich nabádal, dokonca som sa im aj prvý raz už fakt vyhrážal, že ich dám dole, keď nezačnú tam, nech niečo spravia. Fakt, to jak kedysi to tréneri hovorí, máš 15 minút a keď neukážeš, že dole, som to v prvý raz spravil, lebo chcel som ich zobudiť, ale na druhej strane som im hovoril, že im verím. Nakoniec Filipa sme Azanga dali dole, Euforiu sme podržali, lebo tam som cítil, že už sa potom dostával trošičku do hry, zase vedel som, že ten Erik, alebo dúfal som, že keď tam príde, že nám niečo spraví. Erikovi sa to podarilo, včera som mu posielal video Cancela za Barcelonu, jak dal gól, hovorím, toto musíš robiť, ty nepotrebuješ vinkel trafať, ty to traf len do tej strany a on mi hovorí, OK, zajtra to tak spravím a aj to tak spravil. Takže v tomto to bolo super, ale ja mám teraz taký pocit, musím si pozrieť ten zápas, že my sme ho mali vyhrať.
lebo im nestačila tá remíza, vidíme, jak sa tá skupina vyvíja a bolo proste 1-1 a zahodili penáltu, mali šance, to Takáč bol fantastický a vtedy sme mali udrieť a to by bola tá bodka presne, čo si myslím, že by si všetci prijali v tomto domácom zápase. Čo sa týka tých zranení, že stále vás to trápi, teraz vlastne konečne môžeš mať radosť, že sa uzdravili Mikovič a Ďuričín, do toho Štětel nedohrá zápas, Milan Ristovský po repre, teda aspoň čo mám info, že je zranený, takže čo hovoríš na to, že ten, vlastne stále sa vám to nedarí eliminovať, dvaja prídu noví, ďalšie dva vypadnú. Áno, teraz budeme mať trošku aj problém v tejto konferenčne ešte v poslednom zápase, pretože nám vypadol Štětina a keď ho pichlo, tak predpokladám, že to bude najdlhšie svalové zranenie a vykartoval sa nám Košterna. Možno uvidíme, jak na tom bude Ďurič, že sa nám vráci aj s Gorosítom, takže uvidíme, len je to stále také lepenie, lebo aj dneska chalani, čo išli, tak išli po dlhej dobe a strašne ťažkého zápasu a rozbehnutého vlaku, či Berny, alebo aj Miky, takže není to úplne jednoduché pre tých chalanov, ale zvládli sme veľa ťažkých zápasov a veľa nahusteného programu, tak ja verím, že si to v tej koncovke nepokazíme, hlavne v tej lige a v tom Fenerbahče. Dobrý zápas, bude dobrý zápas, takže im ide o postup a určite budú hrať v plnej sile. A presne sa teraz ukázala tá sila tej skupiny. Ten Norčiland je výborný a my sme tam dokázali odohrať výborný zápas. Aj tu sme prehrali 4 s tým prvý zápas tuto s Ludogorcom. A dneska doma sme ich, podľa môjho, neboli sme lepší, ale mali sme ich na lopate, boli sme im vyrovnaní aj herne, že už to nevyzeralo ako prvý zápas, už to vyzeralo úplne ináč, ale samozrejme potom vás limituje trošku tá kvalita. Tam to cítim, že nemáme úplne takých možno hráčov, ktorí by, jak si ty povedal, nie zbrklo v takom kľude vyriešili tie situácie, lebo tie breakové, to čo bolo, však tam boli situácie v jednom momente 2-1, 3-2, to boli situácie, ktoré musia dobrí futbalisti vyriešiť. Ten zápas sa dal vyhrať. A ešte sa opýtam nakoniec. Domina Takáča teda vychválil. Neviem náražať vôbec na tú situáciu pri tom druhom gole, že prakticky on je v Trnave už dlho, veľakrát sa hovorilo o nejakom jeho odchode. Myslíš si, že tieto výkony, ktoré konštantne podáva v tej konferenčnej lige, môžu v tej kariére posunúť teraz ďalej, že môže sa predať on v týchto zápasoch? Každý sa môže predať, určite áno, on má jedinú smolu ma. On je fantastický brankár a málo takých nájdete fantastických, aké on. On není moderný brankár, lebo nemá nohu. To je jediné, čo ho limituje a bohužiaľ za to nemôže, za to môžu tréneri možno mládeži, kde to nerobili, keď sa to malo. A sám som zvedavý, zmluva mu končí v lete, ako to bude s ním vyzerať, ale my ako klubu sme s ním hovorili a máme určite veľký záujem o to, aby zostal on aj napríklad Vantruba a obidvom končia tie zmluvy v lete, takže už s nimi sme sa pustili do nejakých rokovaní. Na jednej strane taký je tu už nejakým snad 7 rokov, takže ja viem, že on aj možno by chcel možno zmenu a na druhej strane zase je tu spokojný, cíti, že má dôveru aj Paliho Kameša, aj moju a hlavne aj výborne chyta, takže sám som zvedavý, ak sa táto situácia vykryštalizuje. Michal, aj z pohľadu toho, že vy ste dokázali Dánsku revizovať, ste vlastne jediný tým, ktorý tam nedostal nakladačku do skupiny. Čo hovoríš na ten dnešný výsledok, čo sa zrodil medzi Nordzelandom a Fenerbahce? Hej, je to prekvapujúci výsledok, ako 6 je veľmi veľa aj podľa mňa. Fenerbahče ani nemá čo robiť v konferenčnej lige s takým rozpočtom a s takým hráčom. Oni by mali byť v európske alebo ešte o stupienok vyššie, ale to, čo som stále tvrdil a tvrdil to, a možno to není, že Norčiland má najlepších hráčov, ale systémovo sú na tom najlepší a najťažšie sa proti ním hrá. A my sme ten zápas tam fakt zvládli aj po taktickej stránke, aj výkonnostne veľmi, veľmi dobre a bolo niečo možno aj lepšie než tento domáci a možno keby sme taký výkon tam podali v tej ofenzíve, jak tam na tej umelej tráve, že tie kombinácie nám išli možno o niečo lepšie, tak dneska sa tešíme z 3 bodov, ale to aj keby, lebo každý zápas je iný, dneska ten Ludogorec mal nejaké šance, ale myslím si, že relatívne v poli to bolo vyrovnané, keď si zoberme ten prvý zápas, tam mali dominanciu, točili nás, tlačili nás od prvej minuty, a potom nás prestrieľali, ale teraz to nebolo úplne také. Samozrejme na konci tú kvalitu ukázali, keď už to mužstvo je unavené a ten blok sa vám roztrhá, tak jasné, že potom už tam tá kvalita bola, ale
stále mám pocit, že nemáme sa za čo hanbiť v tej skupine. Na druhú stranu myslím si, že mohli sme o trošku viacej mať tých bodov. Tam sa na to štetinové zranenie, či máte nejaký predpoklad, ako dlho to vyzerá? A podotázka, že či si už debatoval s Markom Ďurečinom, ako sa cítil na ihrisku, že či to tá zápasová záťaž... Tak ja som videl, že Šteťa pri nejakom nábehu alebo šprinte, alebo čo to bolo, že ho pichlo, tak predpokladám, že keď tam bude ruptúra nejaká, tak je to minimálne 4 až 6 týždňov, tak ťažko povedať, či ju zasiahne do nejakého zápasu. Teraz na konci tej sezóny s Markom nebavil som sa s nikým, takže som nebol ani moc hráčmi teraz. On tam mal dobré nábehy, len to mužstvo mu tú loptu možno nedalo. Vždy preváhalo ten správny moment, kedy on si po tej offsideovej línii išiel pre tú loptu, čo je škoda. Na druhú stranu som videl, že ako ťažké je nastúpiť do takéhoto zápasu, hlavne v chladnom počasí, hlavne keď už je to hore-dole, že predpokladám aspoň takto voľným okom, že bol zaverený veľa razy a potreboval sa dlhšie vydýchať, ale už vyzerá aj na tréningu, že to je lepšie a chce to ešte trošku času, aby potrénoval, a hlavne herná prax. To je u každého, či nastúpil Bernie, Miki a títo chalani po zranení, tak ten zápas je niečo iné a hlavne takýto ťažký zápas. Tak uvidíme, ak sa bude tá situácia ďalej vyvíjať, ale je plus, že ich máme naspäť, týchto chalanov. Ja by som sa ešte chcel predsa len tomu Markovi Ďurečinovi spýtať, že stalo 18 zápasov, bol mimo, tak ako vnímaš tento jeho návrat, že sa vrátil po tak veľmi dlhej dobe a určite to muselo byť aj ako silný moment aj pre neho. To isté aj Miki, že sa vrátil a plus ešte bola tam tá choreografia fanúšikov Sparta, kde bol zobrazený ako Terminátor. No, hlavne som aj veľmi rád za Marka, určite aj on je rád, že sa nepotvrdili tie prognozy s tým srdcom, ktoré nevyzerali dobre a Marko zase vie, preskakal si toho veľa, že aký je ten návrat ťažký po takej dlhej dobe, že musí trénovať, makať, samozrejme trošku si aj zafrfle, ale iná cesta není. A to isté aj pri Mikim. Poviem pri Mikim. My sme sa rozhodovali, či dáme Šuleka alebo Mikiho. V podstate, keby som dal Šuleka, tak to je možno správnejšie rozhodnutie, pretože je viac rozohratý. Ale ja som dal Mikiho a povedal som to na lavičke, že dávam ho kvôli tomu, čo bol pred zápasom a že v takomto zápase viem, že chce hrať a proste som to tak cítil. A OK, Miki naskočil v pohľad, všetko bolo OK, len nemusel stratiť tú loptu, pretože to bolo fakt necelých 30 sekúnd dokonca, dalo sa to inak vyriešiť, ale taký je futbal, no? sú to maličké detailíky a tie momentálne dneska rozhodli o tom, že sme smutní. Jednu otázku k zostave. Všimol som si, že to bola štvrtýkrát rovnaká zostava, takže z čoho si vlastne vychádzal? Áno, štvrtýkrát rovnaká, ale štvrtýkrát sme vždy trošku ináč hrali. Napríklad predtým sme hrali zápasy, že sme hrali vnútri s tými krídlami a chodili nám tí strediaci viacej do kraja. Dneska sme tie krídla viacej stiahovali s ich krajnými obráncami a ten stred sme chceli mať zase pokope. Vždy je to trošku iné, aspoň z pohľadu defenzívy, z pohľadu ofenzívy. Plus, mínus, je to také podobné, že tam nechávame len Zelkoviča, máme dvoch tých ofenzívnejších strediakov a krídla širšie a ono sádlo nám to na jednej strane, mali sme výsledky, takže nebolo úplne dôvod do toho zasahovať, pokiaľ nemeníte, neviem, zo štvorky do trojky, že tých stopérov, tak nebol úplne dôvod. Ja viem, že aj iní chalani by si zaslúžili hrať a pravdepodobne na tú Skalicu niečo pretočíme, aby sme to oživili, lebo teraz nás čaká hrozný zápas. Bude zima, bude zlé počasie, príde málo ľudí, dostanete sem Skalicu, ktorá pravdepodobne bude v bloku čakať a brániť a hrali ste takto emočný zápas, ktorý ma tak unavil za tých 10 minút, jak celých 85 minút ma neunavilo, lebo to bolo hore-dole, boli tam šance na jednej, na jednej strane oni zahadzovali, na druhej strane my sme zlyhávali v tých prechodových fázach, v tej koncovke tam a v predfinálnej, finálnej fáze, takže po takomto emočnom zápase bude veľmi ťažké teraz nadstaviť hráčov v hlavách, lebo jedna vec je aj fyzicky OK, to si myslím, že to zvládneme, aj pretočíme, že tam dáme čerstvých hráčov a druhá vec je, jak bude vyzerať tá hlava na taký teraz úplne opačný zápas v tej lige. Skús tak stručne, ktorý z tých domácich výkonov
tejto EKL-ke bol pre teba najuspokojujúcejší alebo taký najhodnotnejší po tej výkonnostnej stránke? Z domácich zápasov, a to Fenerbahče asi nakoniec by som povedal, možno vtedy som hovoril, že sa mi zdalo s Norčilendom, že sme hrali ešte o niečo lepšie, ale tak spätne by som vyhodnotil, že najlepší ten domáci zápas bol s tým Fenerbahče. A tieto dva zápasy, ťažko povedať, lebo teraz sme zase dali gól a bolo to otvorené do poslednej sekundy. S tým Norčilendom to bolo 2-0 a nevedeli sme sa naspäť do toho zápasu dostať, takže prakticky tam to bolo viac menej v domácom zápase rozhodnuté a držali nás na dištanc. Každý ten zápas mal svoj deň, ja som rád, že tí ľudia sem prišli. Samozrejme aj ten čas a možno tá zima už tomu nepridáva, ale my sme si to z tohto pohľadu určite užili a hovorím, na jednej strane mohlo byť do niečo tých bodíkov viac, verili sme a ja som veril v nejakých kalkuláciách, že môžeme mať domácom prostredí. Na druhú stranu v tej ťažkej skupine si myslím, že sme zatiaľ nevyhoreli, aj keď nás čaká ešte horúca pôvoda teraz Turecka.